Môžem vedieť, čo hovorí ten pes. Kyrie Jesu Domine, dona eis requiem. Slovensko, stávaj! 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 Na Slovensku skončili voľby. Tiež vďaka vám nebol zvolený liberálny prúd, ktorý chcel na Slovensku presadiť deštruktívnu politiku, ktorá vedie k sebazničeniu jedinca, rodiny i spoločnosti. Hraničí to so šialenstvom a to je znak prekliatia. Je to vlastná autogenocída Svätému Otcovi, ktorý skrytým a úskočným spôsobom presadzuje po celú dobu 10 rokov homosexualizmus. Tento tzv. Svätý Otec intronizoval démona Pačamamu v hlavnom chráme a predtým sa zúčastnil obradu s čarodejníkmi a čarodejnicami z Amazónie. Odštartoval vakcinačnú kampaň. Tento falošný Svätý Otec po intronizácii démona Pačamamy vo Vatikáne a po zločinnej propagácii a už terorom vnúcujúcej vakcinácii hneď začal tzv. Synodu o synodalite. Chcel by som sa teraz obrátiť na všetkých katolíkov Slovenska. Postavte si otázku. To rušia jednoducho signál. Vydrž. V Belgicku dokonca tzv. Žehná už aj kvírom, čo sú napríklad aj sobáše človeka s kozou alebo s obsom. Ide už o otvorenú satanizáciu. Za asistencie čarodejníka, ktorý pískal na kost z divokého moriaka, nemôže byť vašim svätým otcom. Jorge Bergoglio, okupant pápežského úradu. Vážení biskupy, obráťte sa na súčasnú vládu, nech vykáže pápežského nuncia zo Slovenska. Tým dáte najavo, že sa oddeľujete od homosexuálneho a satanského programu sekty, čistú pravú katolícku vieru, aby naše srdcia sa nikdy neoddelili za hriechy okultné, za hriechy nemravné, za všetku tú homosexualitu, Pane, ktorá sa tu propaguje. Veď aj Ty si, Pane Ježišu, prišiel spasiť všetkých hriešníkov, aj homosexuálov. Chceš, Pane, aby robili úprimné pokánie, aby sa kajali z týchto ťažkých ohavných hriechov. Chceš ich, Pane, uzdraviť a priviesť do svojho kráľovstva. I was blind, now I can see. Zachráň, Pane, pred plánovanou autogenocídou. Chceme, Pane Ježišu, teraz ťa prosiť, aby si vylial svoje požehnanie na nás, ako sme tu teraz. Takže uvedomte si, že naši psi A ja, že som kokot! v parlamente